Pri tomto teste sme použili detské silne znečistené ponožky. Detské ponožky bývajú náročné na dokonalé vypranie. Mamičky to isto poznajú. Pre dnešný test sme zvolili vôňu Oriental. Ako vidíte, konzistencia produktu je trochu tekutejšia. V stlačení fľaše sa produkt doplní do dávkovača. Volíme polovičnú dávku. Stačí málo. Uvidíme, ako si poradí s praním. Na práčke sme nastavili režim bavlna a 40 stupňov Celzia. Teraz necháme práčku prať. Rýchlo skontrolujeme ešte vlhké ponožky. Kontrolujeme sušiak. Ako vidieť, výsledok prania je mimoriadne dobrý. Po uschnutí je prádlo ešte žiarivejšie. Vôňa Oriental je veľmi príjemná, sladkastá a veľmi intenzívna. Voňať vám bude celá skriňa. Čo poviete? Odteraz už deti snáď ani nepotrebujú papuče.